Tak já tak 16 slavíků, to snad mluví za všechno. No. Co dál? Teraz sa pozrite, ako vyzerá tá porota, keď tam ona nesedí. To je strašné. Je to smutný pohled, ano. Dvaja chlapi s divným výrazom v tvári. No a chýba nám skrátka aj na tých pár sekúnd, takže dámy a páni, Lucie Bílá! Lucie Bílá patrí medzi najobľúbenejšie osobnosti československého showbiznisu. Jej hity Ave Maria, Láska je láska, Trouba, SMS či Si môj pán poznajú všetci. Ako prvá popová speváčka v histórii vystupovala na hudobnom festivale Pražské jaro. Z vianočného albumu Bílé Vánoce Lucie Bílé sa predalo viac ako 1 100 000 kusov. Aj tento rok bol pre Luciu Bílu výnimočný. Po filmovom spracovaní muzikálu Carmen žiarila v muzikáli Aida. Má za sebou veľké koncertné černobílé turné a práve v týchto dňoch ju môžete vidieť aj v sérii predvianočných koncertov Bílé Vánoce. 16 českých slávikov, 15 cien TT, 11 cien Akadémie populárnej hudby, cena Hereckej asociácie Thálie a takmer 4 milióny predaných albumov. Mimoriadny spevácky a herecký talent, humor, bezprostredné vystupovanie, ale aj zmysel pre pomoc tým, ktorí ju naozaj potrebujú. To všetko z nej urobilo jednu z najpopulárnejších a najobľúbenejších osobností v Česku a na Slovensku. Dámy a páni, Lucie Bílá. Viem, mal si plnú čiapku snov. Viem, tuším, čo sa stalo s ňou. Tak príď, v tmavej chodbe stoj a blúď zazvoň. Prídem odomknúť. Klavír spí tu pod prachom. Príď, zahraj mne a oblakom. Tak príď do tej izby podkrovnej, veď vieš, vyhnali sme lásku z nej. V úpavách stála som tam raz. Seď a do tmy niečo hraj. Šum letnej lásky privolaj. Tak príď do tej izby podkrovnej, veď vieš, vyhnali sme lásku z nej. Vráť láske čas, keď málo vie. Vráť, nech aj jeseň májom je. Nepočítaj týždne strát. Vráť zajtrajšiu vráť. Vráť láske čas, keď málo vie. Vráť, nechaj jeseň májom je. Vráť, nepočítaj týždne strát.
Zajtrajšok jej vráť, zajtrajšok jej vráť, zajtrajšok jej zvráť, jej vráť. Lucie Bílá A Petr Malásek. a standing ovation pre porodkyňu show Československo má talent. Teď si přijdu jako ženich. Krásná písnička. Vydechni, vydechni. Strašně mi buchá srdce. Tady někdo hrozně řval. Ne, já tu písničku zpívám moc ráda a počkej chvilku, já ji hlavně zpívám s velkou úctou ke kolegyni, který ta písnička patří. Je to Marika Gombitová, já ji mám moc ráda a tu písničku miluju stejně jako jí. Mariku Gombitovú týmto pozdravujeme, ak nás teraz sleduje. Ďakujeme, to bolo naozaj ako veľkolepé vyvrcholenie po tak skvelom finále, to ešte ako vysadiť vyššie je vážny problém, ale ty s tým problém evidentne nemáš. Lucie, nemáš štvorčíslie, ale jej telefónne číslo je 09... Ne, nemám 09. Beží to len na obrazovkách, niekde, tam sa ho nájdete. Ďakujem veľmi pekne za to, že si bola v porote a za to, že si takto v finále ešte vyšperkovala. Já chci poděkovat pánům, porodcům. Poděkuju hrozně vám, protože jste byli skvělí a hlavně Jeffovi Minaříkovi, protože Jeffos je prostě neuvěřitelný. Děkuju, krásný večer a jsem zvedavá, kdo vyhraje. Sice bez štvorčíslia, ale Lucie Bílá! Chceš pomoci?